Mám pravdu, keď poviem, že to nie je politik. Máš. Dobre. A chvála Bohu. To sme radi. Tam Ondro ponúkol nejakú takú otázku v súvislosti s tým, že robí nejaký servis pre ľudí zo showbiznisu, alebo celebritný kaderník, pomáha, ja neviem, pomáha to mi napadlo. Ľuďom, áno, možno s nejakou vizážou, alebo že je to teda človek, ktorý sa skôr venuje životnému štýlu, takto nejako, prosto lifestyle. Nie. Dobre, takže vyradili sme všetkých kaderníkov, vizážistov, toto všetko je módnych návrhárov a všetky tieto oblasti. Marian. Ale keď by sme ho stretli na ulici, tak vieme, že to je on. To medicína on. By to mohla byť. Medicína, je to možné, že by sa vám to stalo. Opýtam sa správne, veľmi nerád, ale opýtam sa správne, ak vylúčime aj medicínu. A nepýtaš sa správne. Takže je to je medicína. Je to z oblasti medicíny. Dobre, tak to už sme v polovici približne, to je OK. Dobre. Zuzka, láska, ideš. Zuzi. Je to niekto, kto povedzme pomáha napríklad aj so stravovaním? Nie, strava tam nepatrí. Poradca, medicína, nejaký terapeut? Môže byť. Pomoc. Terapeut? Proti niečomu, proti vyhoreniu napríklad. Môže to byť. Môže to spadať do tej oblasti, ktorej sa náš tajný host venuje. A musí mať patrične nejaké vzdelanie medicínskeho charakteru. Ja alebo psycholog. Psycholog si vravil? Ja si to tak ako vizualizujem, keďže teraz nič nevidím, len počúvam. Je na obrazovke, čiže dáva rady nejaké. Alebo veľmi často sa vyjadruje a podľa mňa jeden z mála, ktorých redaktori naozaj majú veľmi radi a idú za ním. Marian sa pýtal. Hovorí veľmi fundovane. Pošuškol otázku a ja sa ju pýtam nahlas. Je to nejaký psycholog? Áno. Najslávnejší psycholog? Hej. No. Ale ktorý? Je len taký, že predtým psycholog je ešte kúsok slovíčka. Ja teraz veľa cestujem, však kedy som malo, ale čakám na ten súvis. Tým. No v jednom rádiu sa stále vyjadruje jeden psycholog, nechcem hovoriť teda značku toho rádia, a volá sa, myslím, že Krause sa volá, ten chlapík. Takto máte ešte len 7. Takže ste v pohode. To je síce pekné, ale pokiaľ nevieme meno, tak tých mien je toľko. Teraz to letí, akože to som niekoľkokrát už som to počul. Ondrik, tak pýtaš. Dobre, viem, že odveci. Je to doktor Krause? Je! Si predstav! Áno! Wow. Neplázni, Ondro! To ste vy? Áno. Toto, čo počúvam v rádiu, to ste vy? Doktor Robert Krause je tento muž, ktorý normálne to sa až roztriasol. Je neuropsychológ, ja dobre som to hovoril. No on sa veľmi dobre počúva, lebo hovorí fundovane. A to je, priznám sa, ak sa začnú pýtať na vek a odkiaľ ste, netuším. Lebo viem od vás, že ste možno zbytočne múdri, zbytočne sympatickí. Idete mi tým na nervy trochu. A ešte, že ste tak mladí v tomto a prednáša na veľkých svetových univerzitách tento chlap. A nie len na Slovensku, ale veľký klobúk dolu. Naozaj. Ďakujem. Veľmi fundovane hovoríte o neuropsychológii. A viete, čo ma fascinuje na vás? V tom najlepšom význame slova, že vy rozprávate bez akejkoľvek slovnej barličky. Zatiaľ len ty rozprávaš, ešte nič nepovedáš. Čo mne sa nestáva, budem váš klient. Hovoríte plynul a používate slova, ktorým rozumiete v prvom momente iba vy a až v treťom my. Ako sa to, prosím vás, toto dá? Veľmi jednoducho. Sám som prekvapený, že ste ma uhádli. Ja som prekvapený, že vás vidím konečne naživo. No, teraz som mierne stratil slovo, lebo som vôbec nečakal, že ma uhádnete. Aj keď som tušil možno cez Michala, že by sme sa tam, nie druhého, Michala Kubovčíka, že by sme sa tam možno Miška, vedeli nejakým spôsobom dostať. Ale vrátim sa. A tak to s vami si píšem. Áno. Fešák. OK, v pohode, môže byť. Môže byť. Ale už je ste veľmi pekný, takže mu to aj schvaľujem. A moja žena mi ešte hovorí, keď ste často na obrazovke, pozri sa, ako sa ten chlap vie zladiť. Ako sa oblieka. Inak áno, tón v tóne. Ďakujem pekne. No,
Ale tým, že sa ma odhalili, tak možno by som sa na chvíľočku teda pozrel na vaše mozgy. To nebolo vôbec dohodnuté. Tu ale sa tak... nemáte na čo, no. Ale tam sa pokojne. Cibuľu nenakrájaš. Že by sme si dali možno pár cvičenia, aby ste pochopili teda, čomu sa ja primárne venujem. To teda popularizácia vedy, konkrétne neuropsychológie. A dáme si pár cvičení, aby ste teda do budúcnosti možno vedeli lepšie uhádnuť samotných hostí. Tak dajte pred seba takto pravú ruku, ako keby ste na niekoho ukazovali. Ja a na ľavej ruke zodvihnite jednotku. A teraz je vašou úlohou vymeniť tieto dve pozície prstov. To znamená urobiť tento pohyb. No a sledujte, či vám to pôjde, alebo ako vám to pôjde. Jaj. Toto podľa mňa je jedno z tých ľahších, áno. Že pritvrdíme asi. Pritvrdíme, dáme také jednoduchšie. Teraz na nohách, nie? Pravou rukou budeme točiť smere hodinových ručičiek, to znamená zľava doprava, ak sme na digitálu. A ľavou rukou v protismere hodinových ručičiek. My kladli si to vieme. Ja som nespala v noci. Výborne, dáme si ešte trošku hudobných. Pravou rukou robíme pohyb z hora nadol, aby sme sa pozreli, či náhodou nemáte nábeh na demenciu. Na toto si toľko študovali. Nábeh na demenciu. A ľavou rukou robíme pohyb zľava doprava. Tak tu už vidíme nejakých reperov. A teraz vymeníme ruky. Ľavou rukou ideme z hora nadol a s pravou zľava doprava. A teraz mi povedzte, že na to, aby sme to zvládli, náš mozog musí byť nejako nastavený? Áno. My máme medzi ľavou a pravou mozgovou polugulou tzv. Varolov most v Prahe Karlov. To si veľmi jednoducho zapamätáme. A on je zodpovedný za to, aby ľavá a pravá mozgová polugula dokázali efektívne interagovať. No a práve keď tieto cvičenia vieme, odborne sa nazývajú neurobické, tak tá ľavá a pravá mozgová polugula nám teda funguje efektívne. V mozgu býva ľavá strana a pravá strana mozgu rozdielna, alebo je dôležité, aby fungovali rovnako? Je dôležité, aby fungovali obidve, ale s tým, že v určitom momente, napríklad po úrazoch, tým, že je mozog neuroplastický, vie do určitej miery suplovať úlohu jednotlivých centier. Napríklad v ľavej mozgovej pologuli máme centrum reči, ale aj centrum porozumenia reči. Pravá mozgová pologula je skôr zodpovedná napríklad za navnímanie emócií, spracovanie emócií, preto napríklad keď malé dieťa padne a rodič za ním príde a uvedie napríklad mu iba povie, no stávaj, ideme hore, tak to dieťa sa nemusí cítiť úplne pochopené a preto sa napríklad odporúča skôr prísť dole, napríklad pomenovať emóciu, vidím, že si sa zlakla a keď sa priblížime pravo strane, cez samotné hemisféry, tak následne vieme to dieťa zobrať do ľavej mozgovej polugulie napríklad dať nejaké to ponaučenie. A nemohli by ste u nás bývať? Čiže, pán doktor, vy chcete povedať, že ste tak inteligentní, že by ste uhádli povolanie z indície z kanála, to neplatí? Jasné. Ale ty netaraj. Jasné. On môže psychovou vládo. Čiže to spolu vymýšľate. A čo myslí moja kamarátka, keď povie idem, spadnem? No to je úplne jednoduché. Len taký kanál. Viete, čo ma zaujíma? Toto necháme stranou. Zaujíma ma, či mozog dieťaťa, potom tínedžera, potom dajme tomu 40-tníka a potom 60-tníka funguje úplne inak. Funguje úplne inak a je to možno taká zaujímavosť. Mnoho ľudí si ani neuvedomuje. A či to nie je nespravodlivé? No nie je to nespravodlivé. Dozrieva mozog skoro 28 až 30 rokov. Preto mnohí tínedžeri napríklad viac riskujú, lebo riskovanie je u nich spôsobené napríklad tým, že následne sú pozitívne posilnení, cítia sa odmenení a sadnú 20 do auta a vnímajú to ako veľkú srandu. A to je dané, ako keby... Áno, to vlastne, keby mám byť na chvíľočku mierne odborný, tak dorzolaterálny prefrontálny kortex, to je to, čo vieme toto zabudnúť. Chcel, áno, tak on dozrieva postupne a zodpovedný za vyvodzovanie dôsledkov. No a tým, že dozrieva dlhodobo, teda 28 až 30 rokov, tak mnoho jednotlivcov práve viac riskuje v tínedžerskom období. No a keď hovoríme o detskom mozgu, tak raz prišla za mňa taká jedna klientka, to ešte bolo v ambulancii, keď som pôsobila, a hovorí, že pán doktor, podľa mňa má moja dcera bipolárnu poruchu. A hovorím, že ako ste to usúdili? No, že spadla, začala plakať, ja som jej prišla, urobila som jej rôzne grimasy a začala sa smiať. A hovorím, môžete byť úplne v pohode, len tým, že detský mozog nemá vyvinuté centra stabilizácie nálady, tak my ich vieme veľmi rýchlo presmerovať pozornosť, a oni začnú prežívať úplne iné emócie. Takže ten detský mozog dospelácky úplne odlišný. A hovorí sa o mužoch, že sú to večné deti. Aha. Je to nastavením mozgu, alebo dokážu si to iba sami, ako keby, že také šmét, že ja večné dieťa, tak sa idem hrať. No, z hľadiska fungovania mozgu, mužský mozog má viac prednozadných neurónových prepojení. Mm-hmm. To je dôvod, keď otvoríme chladničku a hľadáme maslo, tak ho nevidíme, aj keď je rovno pred nami a zrazu príde manželka, no, povie, však tu je. Nekúpila. Ja hľadám iné veci. Toto sa to je tzv. Tunelové videnie. No a ženy majú viac ľavo-práve mozgové prepojenia, no a preto napríklad dokážu robiť ako keby
viac vecí naraz a dokážu, uvediem príklad, variť, dokážu do toho rozprávať, dokážu do toho robiť množstvo iných vecí, a muž keď varí, tak potrebuje ticho. A potrebuje sa iba sústrediť na to, aby varil. Vedeli by sme sa ešte dlho rozprávať, ale niekedy inokedy, možno niekde inde. Doktor Robert Krause bol náš tajný host. Prepáčte, že sme nevedeli vaše meno. Ďakujeme všetkým veľmi pekne. Aj vám samozrejme pri televíznych obrazovkách za priazeň. Budem rád, ak príjmete pozvanie na ďalšie vysielanie Interneta. Pekný večer pre vás. Učiteľka sa pýta žiaka, že vieš, kto bol Ľudovít 16? Nie. No, mal by si sa viac učiť. A viete, kto je Jozef? Nie, prečo? Mali by ste sa opýtať svojho muža. Vidíš, ako sa hovorí, ako hovorí moja mama. Glupý gáčo, veľké bandurky. Glupý gáčo, veľké bandurky. Som nič nevedel, zrazu. Fíha. Fúha. Nepýtajme sa, ako ti to napadlo. Si bol napojený, no? Ja si na nohách také chcem dať spraviť. Zdenke mám? Budem musieť nosiť len také tie sandálky. Si trčia také. Žaky. Ďakujeme veľmi pekne.